No, už aj to spojenie, že hollywoodske filmy a tie scény s milovaním, vieš, lebo tie filmy dnes sú veľmi naozaj fajné. Tam zvyčajne mladý detektív dostane na starosť mladú svedkyňu, že musí ochraňovať. Ona zvyčajne má tie také šortky a krátke výstrih veľký. Na háňačka v autách, samozrejme v San Francisco skáču, lietajú auta, 10 minút sa naháňajú. Ona, aby mala nejaký text, tak mu povie, idú za nami. To je dôležité. Potom prídu k nej domov, hej. On ju musí mať na očiach, tak nemôže odísť. Musí u nej spať, to logické. Potom je tá ulička lásky, kamera ide, hej, kuchyňa, schody, tam je podprsenka, nohavice, blúzka. No, najprv začína tým, že on povie, budem spať na gauči. Alebo tak, ale nespí, lebo príde kamera ku posteli, ukážu jeho, ale veľmi, veľmi spotený chrbát, veľmi spotený chrbát, ju ukážu do tváre, veľmi, veľmi spotená, vlasy zlepené, Kalifornia, tam je teplo. Tak, potom to končí tak, že ruky si takto prepoja, obidvaja, ako je stmievačka, strih, ráno on sedí na posteli takto, ona má ruku takto, leží a on povie, toto sa nemalo stať. Prosím ťa. Ustrážil. Dôležité, že ju ustrážil. Jano, jak sa volá ten film? To máš úplne, to máš jedno, to je každý. Nikdy neukážem.